Možno nejde na strechu. Ježiš Mária, on padne do plynu. Ale to nie. No rýchlo. Ježiš, ešte ja zomrem. Uj! OK. Pred nami na 260 sniper. Na 200 a vidím ho. Ježiš Mária, aj na 240. Specialist. Mám specialistu. Dobre, potrebujem sa trošku dať do ruky. Tu je špecialista. Tu sú špecialisti. Zober si špecialistu. A zober si aj toto. Bacha. Pozor. Pozor, tam je sniper, hej? Áno, je mi to jasné. Teoreticky by som ho vedel aj ja dať, keby som vedel. Idem hore. Heartbeat, čisto. Máme tam hore chlapcov. Be careful. ...30 metrov sú. No, nedá sa tu na okna, nie sú. Dobre, my sme dobre. Sú hore. Ja, to si mohla počkať ešte. Ešte si mohla počkať. Či to on poslal? To som niečo poslala, ježiši. Tak to on urobil. Ja by som to nerobila takto skoro. No. Tam by som hore tiež neliezla, chalán, zlez dole. Je down. Dvaja sú tu. Prebijam. Máme 3 týmy, my sme traja. Ich je 5. Buch 4, 1 alebo 2, Tam sú 3. dvaja. A ešte tu je jeden. No, to je debil. Padol dole. Nie, zabili ho. Myslíš? Au. Pozor. Ježiš, plyn! Áno. Ja som mu jebla sekeru do úsmevu. Som proti trom. Nie! Nohni. Tam je. Vyhral som. Čo ti je? Taká B, ty si šialený! Ty si šialený! Akože až sem cítim ten tvoj tep, ale ty si šialený! Ty si sa zbavil! Kokos, mám adrenalín 800. Adrenalín 800. Fú, ale vieš čo je výhoda, že oni nemajú tie self-revivy, takže som ich len downoval. Hej. A dúfal som, že sa nebudú oživovať. Kurník, takande. Ty si frajer. Kokos, znova sa klepem.
Ani sa ti nedivím, ale si strašný frajer. Kokos 25. A 62 sme dali dokopy ešte aj bez toho tretieho.